Dobrý deň, milí diváci. Dnes budeme rozoberať najbližšie počasie na víkend 21 až 23 november. Prejdeme si, čo nás čaká, aké sneženie bude vydatné, ktorých väčšina prvé možno preto aj klikli na toto video. Budem veľmi rád za podporu, lajkom a odberom a my sa môžeme na to. Tu mám takýto zápisník, z ktorého si budeme dneska pozrieť, aká je predpoveď vlastne. V Prešove, kde ja osobne bývam, očakávame 20 až 30 cm, čo je veľmi veľa. A keď by ste sa pýtali, stačí to na snehuliaka, na klzanie? Úplne vám to bude stačiť a bude vám, verte mi, že ešte aj naviac. Takže nemusíte sa bať, keď chcete ísť niekde ešte vyššie, kde bude tak sneh, že plno. Odporúčam Štrbské pleso alebo Zakopané napríklad, alebo tam nejak, hej. Ale malo by byť takisto ako u nás. No a ja od toho očakávam takto. Tak poďme späť k môjmu zápisníku. Včera, ako ste postrehli, ukazuje bolo v Prešove -6 v noci, čo je veľmi veľa. Tak pod nulou je to skvelé na, ako by som to povedal, na ten sneženie proste, pretože potrebuje sa zem vlastne ochladiť, aby sa vôbec ten sneh držal. No a keď už sme, nie sme iba pri tom Prešove, ale keď by sme išli sa pozrieť na celé Slovensko, možno v tomto videu poviem predpoveď aj na vaše mesto. Schválne môžete mi napísať v komentároch, či je vaše mesto v tomto videu. Takže, ja tu mám mapu Slovenskej republiky. Tuto vidíte Slovenská republika, kto by nevedel. No, a my vlastne zistíme, aké vlastne polohy sú najvyššie. Takže tu v nížinách, v nížinách sa očakáva sneženie. Zo začiatku piatku by to malo byť iba dážď, ale potom už by sa to malo meniť o nejakej 11. aspoň v Prešove a môžete mi napísať, ako ukazuje vaša predpoveď vo vašom meste, keď by som sa pomýlil, opravujte ma dole v komentároch. Tak Košice napríklad, dajme si, že Košice. V Košiciach je obrovský rozdiel medzi Prešovom, pretože aj keď je to veľmi blízko, ale v Košiciach bude pršať. Neočakávajte žiadne vydatné sneženie, hlavne Košičania, takže keď by ste očakávali, nie. Dobre, tak boli sme v Prešove, boli sme v Košiciach, dáme ešte Poprad, to je také východné, plus Vysoké Tatry. No, odporúčam ísť na víkend a práve vonku prší. No, dobre. Keď by sme sa vrátili ku Popradu, tak taktiež očakávame sneženie, väčšina Slovenska. Dobre, poďme na stredné Slovensko, Banská Bystrica, Žilina, alebo to už je západ, alebo neviem. No, tak stredné Slovensko tiež pod snehom, hlavne sever. No a poďme na Bratislavu. Bratislava je tiež mesto, kde má napadať veľmi málo sneženia, trošku sa vám tam teraz miatol. Má byť veľmi málo snehu ako s Košicami, neočakávajte žiadne stávanie snehuliakov, možno myšových snehuliakov, možno takých drobných, takých možno. Mám vám ukázať, koľko napadne v Košice a v Bratislave? Toľko možno. A to iba na niektorých miestach, niekde aj určite menej. To bude iba taký poprášok. Ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám toto prvé video na kanáli páčilo. Zanechajte tu like a odber, keď chcete viacej predpovedí a posielajte mi fotky, ktorý na uvedený mail, kde môžeme urobiť komunitu. Je to vlastne, urobíme komunitu a do tej komunity budete mi posielať fotky, keď budete takí veľmi vďační, aby sme medzi sebou prepájali, kde sneží a kde je práve ešte nesneží alebo prší. Tak ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a zatiaľ dovidenia.